Kostelníková jesень počne piatok 18. novembra v osnovnej štrednej školy s domom škoľároch Petro Kuzmiak so s promociami nových knižkoch novinsko-vydavateľnej ustanovy Ruské slovo. Istý deň na večeru u restoránu Červená rúža u ramíkov centrálnej programy Kostelníkovej jeseni bude promocia knižkoch, výstava i nástup poscoch manifestácií. Na sobotu 19. novembra u osnovnej školy PTF brigáda u Kuli bude stretnúť recitátoroch a na nedeľu 20. novembra promocia nových knižkoch u Ďurďove. Na útorok 22. novembra u Kocúre u etnoklubu Dňa Teodza Buca bude výstava podobových robotov i literatúrno-muzičný večer a na štvrtok 24. novembra i u Kocúrskej osnovnej školy Bratstvo jedinstvo budú predstavení nové knižky za deti. Kultúrna manifestácia bude zakončená na sobotu večer 26. novembra u Dome kultúry ruských Krestur zo tradícijnú manifestáciu mladých Dňovka. Popri tým, že sme nikda menej peniazy nemali, že jakošik my to vycahneme situáciu i že ukážeme, že i na bázi entuzijazma i za skus peniazy, ktoré máme, že možno praviť solidnú manifestáciu a zohľadom, že máme krásnu produkciu knižkov toho roku, ja dúfam, že to bude i jedna fajta exkluziviteta, keď nám všetko bude tak, jak my zaplánovali. Tohoročná Kostelníková jeseń bude otrimaná u znaku 130 ročnici narodzenia rodonačelníka našej umetníckej literatúry i gramatiky.